vláda vám toho tají ešte veľmi veľa. Napríklad tie krémy na vrásky, tie nefungujú. Ja ich používam už 3 roky. A moje semeníky stále vyzerajú ako hrozienka. Ale, že ukáž. Ale Fico vám toho, priatelia, Fico vám toho tají o mnoho viacej. Ja som sa dopočul, že jeho úrad už začal reálne odpisovať na tie nigerijské maily. Mňa raz pozvali nedávno do základnej školy, kde som chodil, akože osobnosť, ktorá ako kedysi navštevovala tú školu, že aby som tam porozprával niečo tým detičkám a tam taký chlapec sa mi prihlásil a on sa ma opýtal, že ako funguje vláda. A možno jeho rodičia mu to nakázali, že ako funguje systém a ako funguje vláda. Tak ja som mu zobral 10, peračník a poslal som ho do riti. My tu riešime strašne veľa vecí, ktoré akože podľa mňa sú absolútne nezmyselné, hej? Že máme šetriť energiou. Ja som to skúsil, ja som vypol všetky svetlá na svojom aute. A čo sa stalo? Ja som zrazil cyklistu, hej? A pritom ja nežiadam veľa. Ja žiadam iba legalizáciu marihuany, registrované partnerstvá a najmä verejné pivné fontány, hej? Alebo cigarety naplnené vitamínami, konečne. Severokórejčania, priatelia, Severokórejčania si myslia o sebe, že oni žijú v najlepšej krajine na svete. Ale to len preto, že im vláda proste vymýla mozog. A pritom Slovensko je najlepšia krajina na život.